Dobrý deň, moji milí verní diváci, vítajte pri novom videu a dnešné video sa bude niesť v znamení problémov, potenia, nervov a starosti. Budeme sa venovať prednému náboju, teda prednému bubnu a budeme meniť súkolie na tachometer, teda ozubené koleso aj ten šnek na náhon tachometra. Najprv čo musíme spraviť, si musíme zaliať alebo strojovo spraviť kávu, tak ako pri každom videu. A teraz si povieme niečo k tomu bližšie. Pri výmene týchto súčiastok sa stretneme hneď zo zopár takými, by som povedal, dosť veľkými zadrhelmi. Prvý taký veľký zadrhel, že keď nám nejde tachometer a zistíme, že je to ozubené koleso a ten šnek, tak je tam veľmi veľká, priam až 98,95% šanca, neviem, jak som to vypočítal, ale proste asi takto, že nové ozubené koleso, teda to súkolie, nekúpite tak ľahko. Alebo respektíve vôbec. Dajme tomu, že sa nám ho podarilo kúpiť, neviem síce ak, či sme ho vyrezali z niečoho, alebo z niečoho z kamarátovej motorky sme ho vzali, alebo proste to je jedno z čoho. A ideme ho meniť. Ďalší zadrhel môže byť táto šrúbka. Táto skrutka slúži na to, aby sa tento šnek samovoľne nevybral. Lenže, keď ste videli svoj bubon niekedy, tak mi veľa z vás dá za pravdu, že tá šrúba sa nedá odskrutkovať. Tak, ak sa nedá, tak jediná možnosť je proste to vyvrtať, tak ako som to vyvrtal ja. Vrtal som to bez vás, aby som zbytočne naťahoval video ako žuvačku, takže ideme teraz ďalej. Ďalší postup je taký, že pre lepšiu manipuláciu, teda nie pre lepšiu, pre manipuláciu s týmto ozubeným kolesom si musíme dať najprv dole brzdové čeľuste. A brzdové čeľuste dáme jednoducho, použijeme skrutkovač, jedna strana, druhá. Tak vidíme, už sa nám to dvíha, bez toho, že by sme dávali dole pružiny a teraz nám to strelí. A je to preč. Dobre, čiže teraz, už keď mám dole aj tú páčku na brzdu, tak môžem si to teleso vybrať preč a budem mať ešte lepšiu manipuláciu s týmto. Pri diagnostike toho, či je na vine nefunkčného tachometra ozubené koleso, sa pozrieme na to ozubené koleso samotné a vidíme, že je po celom obvode hladké. To je dobré alebo zlé, chalani? Rýchlo rozmýšľajte. Je to zlé. Na to, aby nám fungoval tachometer a fungovalo to ozubené koleso, tak musí mať na jednej a na naprotivnej strane taký výčnelok, taký ako keby čap. Na jednej i na druhej strane. Vysvetlím prečo. Teleso brzdového bubna je priskrutkované na prednej vidle. Vidíme, tu je predná vidla, pravá strana, takto lepšie, aby sme sa nepletli. Pravá strana, vidla zapadne do tohto zafrezu a je to statické, nehýbe sa to. Tým pádom sa musí hýbať niečo iné. Koleso sa hýbe, točí istou danou rýchlosťou a s tou danou rýchlosťou sa točí aj to ozubené koleso. Lenže ono sa musí nejakým spôsobom roztočiť. A roztočí sa tým, že tie výčnelky zapadnú do kolesa. Ja si hneď nájdem aj predné koleso. Čiže vidíme. Čekať. Dáme bubon. Bubon stojí, lenže keď sa koleso hýbe, tak to ozubené koleso poháňa, ideme ďalej. Lenže keď je to hladké, tak proste nemá sa ako roztočiť. Čiže už prvá chyba, vidíme, ozubené koleso je zlé, pretože nemá tie dve čapy, teda tie vyčnielky. OK, ľubo, ideme ho meniť, lenže ako? To ozubené koleso je zapečatené, teda drží takýmto prstencom, ktorý je samozrejme odnímateľný. Odnímateľný je tiež
skrutkovačom. Len to treba viackrát prejsť po celom obvode, nie na jednej strane, na druhej, ale postupne, nie obrovskou silou, a vám to vyjde vonku. Ide o to, ak by ste zatlačili jednou silou, akože celou silou na jednu stranu alebo na obidve strany, proste nie rovnomerne, by ste ho mohli ohnúť a potom už by bol, nehovorím obrovský, ale kúsok väčší problém ho dať naspäť a bolo by to krivé. Nevadí. Dáme si glk kávy, už keď sa nám to podarilo. Výborná. Nič nám viacej nebráni k tomu, aby sme spravili toto. Dobre, v hlave to vyzeralo inač. Proste nič nám viacej k tomu nebráni, aby sme mohli vybrať ozubené koleso, čo po väčšine ide. Ale tu nám to nejako nejde. Dobre, keď nejde, niekedy sa stáva aj to, že nejde vypadnúť hneď. Že tam buď veľa mazu, alebo špiny, alebo proste hocičoho iného. Preto vybereme najprv tento šnek. Niekedy sa stáva, že vyskočí aj samo a niekedy nie, proste nevadí. Ďalší zadrhal. Nechápem, ako teda respektíve chápem, prečo odnova dali tú skrutku poistnú, ale vy keď sa vám tú poistnú skrutku podarí dať dole, že vy ju vyberete bez toho, aby ste ju vyskrutkovali, prídete na to, že aj napriek tomu, že tam tú šrubku nemáte, teda tú skrutku, aby sme boli slovenskí, aj tak to nejako extra von nejde. Ďalšia vec. Tiež obyčajný skrutkovač. Vypodložíme si to niečím, aby sa nám to nekolísalo. Použijeme kladivo, ale keď nemáme, nevieme, kde sme si ho zase odložili, ako stále. Tak použijeme niečo iné. Je to trošičku zdlhavá práca, zdlhavý proces. Sekundu. Musíme si to s niečím podložiť. Ak to nejde, vezmeme väčší kaliber a opakujeme proces. Po nejakých 40 minútach cca je to na správnej ceste. Jeden life hack, ak to nejde spredu, skúste zo zadu podložiť skrutkovač nad ten šnek a buchať zo zadu. Čiže teraz už to pôjde, pozrite sa, perfektne. Tadá. Máme to. No nemám slov. Čiže, opäť, ako to funguje? Ozubené koleso zapáda. Počkajte. Zapadá pekne, krásne do toho, áno? Čím viac sa točí koleso, tým viac sa točí aj ten šnek. Lenže táto časť je statická. A keď si pozrieme, malo by to fungovať tak, že vy keď držíte túto časť, tak s tou viete pohnúť. Lenže ja s tou neviem pohnúť. To nejako zaseknuté. Vidíme, čiže vyvrtanie až takto moc nepoškodilo. Dobre, čiže ideme vybrať ešte túto časť. Toto je tiež odnímateľné. Skúsime skrutkovačom nejakým. A keď nie, tak proste nie. Dobre, o chvíľu sa ozvem. Dobre, nemám tu zverák ešte v tomto garáži. Mám ho doma.
A postup by bol nasledovný, kebyže mám zverak. Opäť si dáme kavu. Vynikajúca. Túto časť by sme chytili do zveraka. A tu by sme nejakými blickami alebo hasakom vyťahli von. Čiže ono to má byť odnímateľné, táto časť má byť statická. Táto časť sa má točiť takou rýchlosťou, ako sa točí koleso a ozubené koleso, to malé. Ďalšia vec. Tu to má byť prázdne. Nemá tam byť hlina. Alebo hlina, alebo proste olej, mas a všetko možné, vidíme. Čiže brud po našom. Proste jedine do benzínu to dať. Odstať trošku, lebo to len si zašpiníte ruky a nič z toho. A ide o to, že do toho tam je taký štvorcová dierka, do ktorej teda pekne zapadne lanko tachometra. Čiže to by bolo asi tak všetko z tohto postupu. Dúfam, že vám to video pomohlo objasniť záhadu fungovania tohto stroja, teda tohto tachometra, náhonu tachometra a tak ďalej. Vidíme sa u ďalšieho videa, nezabudni hodiť odber a like. Ahoj.